Pekný večer, je tu šport. Futbaloví priaznivci neustále riešia dilemu. Je lepší Messi či Ronaldo? Odborníci v ankete Zlatá lopta FIFA rozhodli, že v roku 2014 to bola hviezda z Portugalska. Cristiano Ronaldo získal prestížne individuálne ocenenie tretíkrát v kariére. NHL sa predstavili dvaja slovenskí hokejisti. V súboji Los Angeles s Torontom proti sebe nastúpili útočníci Marián Gáborík a Richard Pánik. No a prvý menovaný sa zapísal do listiny strelcov. Slovenský futbalový útočník Erik Jendrišek mení klubové farby. 28-ročný útočník sa po pôsobení v Spartaku Trnava dohodol na kontrakte do leta 2017 s tímom najvyššej poľskej súťaže Krakovia Krakov. Ofenzívne rady trnavského Spartaka však posilní Mijavčan Peter Sládek, ktorý sa s Bílymi Andelmi dohodol na hosťovaní do konca sezóny. Martin Kližan sa rozlúčil s turnajom ATP v Sydney už v prvom kole. Slovenská tenisová jednotka podľahla Srbovi Viktorovi Trojickému hladko 2-6, 3-6. Žiaľ, v Sydney neúspela ani Dominika Cibulková. 11. hráčka svetového rebríčka v druhom kole nestačila na rodáčku z Bratislavy reprezentujúcu Austráliu Jarmilu Gajdošovú a podľahla jej 1-2 na sety. Aj Kocúrkovo je len slabým čajovým odvarom toho, čo sa deje na funkcionárskom poli medzi slovenskými alpskými lyžiarmi. Ich absurdný ping-pong dospel až do takého štádia, že voči niektorým funkcionárom sa začalo disciplinárne konanie. Jedným z nich je aj Tomáš Žampa. Otcovi nášho najúspešnejšieho zjazdára Adama Žampu hrozí finančná pokuta a vylúčenie zo Slovenskej lyžiarskej asociácie. Slovenský horský cyklista Filip Polc už tento týždeň odlieta do Južnej Ameriky. Novú sezónu odštartuje vo februári v chilskom Valparaise. Filipovým hlavným cieľom je obhájiť titul svetového šampióna v mestskom zjazde. A ideme aj na frajera, dnes do Južnej Ameriky. Z chilskej ligy rovno do sveta poslal útočník Manuel Villalobos bleskový gólový bombónik. Napínavé, búrlivé víno a show Zámena manželiek. To pre vás dnes pripravila televízia Markíza. Tak príjemnú zábavu a zajtra dovidenia.